teraz wszystkim tak pojadnie przedstawimy! Ale viete aspoň, aké farby je taký vodník? Zelený, správne. Vodník, Pierko, poď! Ahoj! Ahoj, čau, ahoj, vodník, Pierko. Ahojte, čaute, ja som tak veľmi rád, že som sa mohol do Žarnovice prísť za vami. Nemusíte sa ma bať, ja som dobrý vodník, ja mám kamarátov všetkých, aj bratrancov vodníkov, aj zvieratka, všetci sú moji kamaráti, no ja sa skátim radka. A ja ho hľadám, všade ho hľadám a potom som ho našiel pri Boriho, že on chce vidieť svet a ja mu vrajím, Karol, však ty si sladkovodná ryba, ty nemôžeš ísť do mora. No a odtedy dávam pozor a potrebujem všetky zvieratka sledovať, lebo oni sa po ňom opakujú a chcú vidieť svet a chcú ísť preč. Také žlté to je takzvané kačičky. Oni tak zadočkom tak vrtia, plávajú alebo krídelkami a viete, ako robia kačičky? Ako robia kačky, viete? Ako? Presne tak, kačkačka. No, výborný, ja sa mi cítim normálne ako doma. A vieš čo, vodík Pervo? Čo? Máme o tebe čestičku. Thank you.
čekal za vaším vláčikom, ale nestihol som, tak som troška meškám a som troška aj zadýchaný, nevadí. Bolo to dobré, lebo ja sa pripravujem na olympiádu, takzvaný dvojboj, a tam sú dve disciplíny, behanie a plávanie. Takže si teraz spolu vyskúšame takú disciplínu toho behania, dobre? Ideme do svojej rovinky, prekážite zjed, ktorá prípada plávanie. Plávame, dobre, poriadne. Takéto základné kurzy plávania si dáme, toto je pravú. Môžeme aj pozadiť, to je znak. Výbor, výbor a rýchlo, rýchlo. Výzime do cieľa. Takže do plávali. Sme pripravení na nasledujúcu pesničku, ktoré budeme cvičiť a tancovať. No dobre, a zacvičíš a zatancuješ si s nami? No samozrejme, že si zacvičím a zatancujem. Perfektné, tak poďme si zacvičiť na pesničku, ktorá sa volá Rozcvička!
spolu takto jednou rukou, hej? Pá, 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 to je on. No a po koncerte sa môžeme aj pofotiť, keď chcete. No ale dáme si teda našu poslednú pesničku v našom poslednom meste, našej februárovej šnúre, po ktorej sa pár dúfam už konečne pôjde liečiť poriadne, aby sa vyliečil. Ďakujem.